teraz, keď som vysával, byť vyžehnil a umil nádoby, si dokonalý chlap. Kamarát Švidrík Fero vravil, že si fajn, tak čo ja viem. Švidrík Fero. Čo to? Čo to kur... 1300 ľudí na streame, na pláži. Čo si myslíte, prečo to bolo? Pretože? Máš celý život, máš celý život, toto je free, vole! Ona zlatá ta Číňanka, že... Ale to musíte vyskúsať potom tu na krevety, to už máte ovocie, to už je ovocie, to už je barbecue, to už bude drahšie. Ale to už musíte tu na, tu musíte tu na tú, tu máte krevety, veľkú krevetu, malú krevetu. Máte tu, čo mi to tam dala? Kalamáre, máte tu veľké kalamáre, malé kalamáre. Strašne zlata bola. A ja že fuj, ja si neprosím, ale tu už máte v cene, poďte, dajte si, aspoň ochutnáte. Ja som z nej skoro skápal, čiže skoro umrel. A najlepší bol koniec streamu, teda koniec, keď som platil. A ona že, ja jej hovorím, že môžem poprosiť účet, ona že, účet, jasné, a bude to kartou, bude to kartou, kačka, jak to podala? Kartou alebo hotovosti. Ja že, kartou vás poprosím. Dobre. A ona povedala, že, dobre. Aj, buď. Spinka. To chodíš na ostro? Čiže, čo za psychopata si v lete, keď je vonku 35 stupňov, dá pod takéto kraťase ešte nejaké spodné prádu. Však ten čvírik by sa uvaril, ty kokot. But why? Why would you do that? Muž má aj bradu, ale pritom je to stále ona, len ona sa teda chcela ukázať ako muž. A vlastne všimnite si, že na niektorých má takú inú čapičku. Na týchto má len taký kondómik na hlave a to vlastne reprezentuje upper and lower, vrchný a spodný Egypt a ich unifikáciu. No som nikdy nerobil, to neviem, ako bude. Ale však to je jednoduché, sa spravím sám. Že dostala fajku do mňa. Dostala som teba fajku. My špichneme to tam. Pichni, prosím ťa, pichni. Kot krásny. Mne do piči. Hey, that's pretty good. Ty pičus gramaticky. Lol, začal mi blikať disk. Začal mi blikať ďalší disk. To je halus. A poď ešte aj tretí, nech je sa randa. Aj tretí začal. Čiže to je úplne geniálne, jak to pomaličky sa zapína. Odpadnem. A teraz začne tento. Á, to je také pekné. Lol. Čo pre vás neurobím všet? Čo pre vás... Si pont. Ten fešák. Dobre, vyzeráš. Máme nejaký bar. Počuli ste, čo povedala? Že keď chcem, aby ostala ticho, mám naľavo dole stlačiť ikonku mikrofóniku. Kokos, keďže by toto pridávali ku každej žene. Nerob to, nerob ani zo... And the window shaba, get the lights and the rest. Ask them like it's the old New York. You get my father and the mother lies. You mother and the say you want a mother please. My father and the get the mother for lies. Get my 40 my ass and my children in your place. Get my fucker and I'm missing the I'm the lies. This is your win. Mňa, úprimne, úplne že úprimne, ja osobne by som povedal, mám aj kritiku, aby to nebolo teraz len veľbenie, pretože na začiatku poviem to, že ja si cením takýto štýl hudby o mnoho viacej ako všetky naše popové, repové a neviem čo všetko. Hey, you, finally awake. Niečo tu. Hori. Ríža, ty kokot. Si predstavte, že vôjdete donútra, nič nakoniec nechcete, nič nekúpite a idete von a pípate. A to je presne to. Kúj si tomu NPC vedľa teba. Som chlapov, že nie, že by som si to radšej stokrát do nosa jak do krku. Tak máš teda do krku, ja to chápem. Nechcela ti povedať, že to mám niekde rada. Pozdrav všet. Ahojte. Yeah, I was like, I ain't worried.
sa do tej plážovej reštiky napapať. Dnes musíme ísť do fitka. Áno, áno, mohli by sme, no. To sú tie skleníky, čo ukazoval. Tak on si tam bude takto pestovať. Tak počkaj, to je jasné, že ten barak nekupoval absolútne kvôli tomu, aby tam býval len. Ten barak kupoval kvôli tomu, že tam bude tý kokot z neho ťažký drogový barón. Koľko? 1 až 1,5 decibel. Hore si nám satelít a dole sa ich pokúsim zobrať. A Švajčer ide do prečíslenia. Fedorov. Hodová ponuka pre... Skete, laguje mi PS-ko, počkajte. Modetá, ale ja sa nepresne. Počkaj, otázka. Takže keby si môžeš vybrať, či si kúpiš Urus. Alebo proste Huracán. Si kúpiš Urus? Samozrejme. Tam nesedí dievča? Vyjebe mačet. Treba to opraviť takým našim slovenským spôsobom, ojebať to o zem a ono to pôjde? Čo robíš? Vidíš, že to musí preskočiť a na zem. Oproti, vieš, a ja potom sa budem musieť krútiť ako chujo. Ako tento taloch. Opa. Piči. No, tak to máme defekt. Ne? Takže tak. Diera tam bola jak kokot. Smell bullshit. Okay.